Ahoj Ivet, tak ťa vítam u nás v Best English. No a dneska sme sa stretli na to, aby si nám povedala, ako to tu u nás v Best English funguje. Ty si náš študent, aké sú tie tvoje pohľady na to, aké to tu bolo. Takže ak by som ťa mohla poprosiť, že by si povedala trošku, kto si, čo si, poprípade, ako si sa k nám do Best English dostala. Mhm. Tak ja sa v prvom rade predstavím. Takže moje meno je Iveta Čačková. Pracujem ako učiteľka na Slovenskej technickej univerzite. Mhm. A to znamená, že každý deň sa stretávam s mladými ľuďmi, so študentami z vysokej školy, ale aj zo strednej. Mhm. No a stále viac aj so zahraničnými študentami. Takže práve pri kontakte s nimi som si uvedomila, že musím trošku popracovať na svojej angličtine. Ja som rok výroby, kedy angličtina bežne sa neučila na školách, takže som sa ju začala učiť sama. No a nebolo to úplne také dobré, hej. Takže keď som sa začala stretávať so zahraničnými študentami, ale aj s tými slovenskými, pretože tá angličtina naozaj presakuje do nášho života z každých strán, Mhm. tak som si uvedomila, že naozaj musím začať popracovať na angličtine. No a podarilo sa mi natrafiť na Best English, na ich ukážkov, na vašu ukážkovú hodinu, nie ich, Mhm. Mhm. vašu. Mhm. A tam ste povedali jednu veľkú pravdu, že dokým nebudeš rozprávať, tak sa jazyk nenaučíš. A Mhm. to ma oslovilo, tak som si povedala, že pôjdem do toho. A teraz už mám vlastne tretí kurz ukončený a chodím na štvrtý kurz a stále Mhm. ma to baví. Je to Super. super. To ma veľmi Mhm. teší, že ťa to stále baví. A ako si sa o nás dozvedela? Vygooglila si nás, alebo ako si sa o nás dozvedela? No, Lenka, ja som hľadala niečo intenzívne, Mhm. pretože no už nemám 20 ani 18 a prosto som si povedala, že no tak už nemám toľko veľa času nejako začínať stále na novo a na novo. Takže Mhm. som googlila a googlila som najmä medzi intenzívnymi kurzami. Mhm. A tiež som hľadala takú podmienku, aby som to mala dostupné, aby som nemusela nikam chodiť Mhm. fyzicky, pretože toho času asi každý z nás má málo. Mhm. A bolo mi toto také pohodlné. Prosto sa pripojím v daný čas, ten Mhm. čas už si vyhradím, aby som sa naozaj mohla venovať naplno tomu, čo preberáme, o čom sa rozprávame, lebo tam sa veľa, veľa rozprávame. Mhm. No a je to fajn, nemusím nikam chodiť, neodradzuje ma to, že je škaredé počasie a mne sa nechce, hej, alebo že teraz práve nemôžem, lebo potom musím sa vrátiť do práce rýchlo, rýchlo a cesta mi trvá pol hodinu. To v bestke není. Prosto sa prihlásiš tam, kde si, z pohodlia domova, ako sa hovorí, v mojom prípade z pohodlia kancelárie Mhm. a učíš sa. Takže toto ma priviedlo k bestke, áno. Výborne. Čo ťa najviac zaujalo na našej výučbe? No, to je dosť ťažká otázka, pretože tých vecí je trochu viac. Mhm. Tak skús povedať, keď ich je aj viac. Uh, celkovo je to spôsob tej výučby. Ja by som ho trošku možno aj opísala a Nech sa páči. priblížila tým, ktorí nad tým rozmýšľajú, tak naozaj neváhajte, Mhm. pretože ten spôsob je úplne odlišný, ako som dovtedy zažila na nejakých kurzoch. To som nespomenula, že ja som teda akože samouk, ale snažila som sa aj, teda keď som bola mladšia, začať s angličtinou. V Becke som nezačínala od úplných základov, niečo som vedela, Mhm. ale na tých kurzoch, keď som chodila predtým, tak sa učili nejaké slovíčka, ale za tú hodinu ste možno povedali jednu, dve vety. To v Bestke není. Tam je úplne iný spôsob výučby a čo ma baví a čo ma zaujalo. Zaujalo ma to, že naozaj môžem rozprávať. To, čo som počula na 0. hodine, že to pravidlo, že naučíš sa rozprávať iba keď budeš naozaj rozprávať v cudzom jazyku a naučíš sa ho používať, tak to sa v Bestke deje. Učíme sa
word listy, to znamená nejaké nové slovíčka, ale Zoznamy slov. každé to slovo si vyskúšate. Najskôr ho vyslovíte s lektorom, čiže viete, ako sa vyslovuje, nehádate, že ako by to asi tak malo byť, ale vyslovíte ho s lektorom. A Mhm. potom si ho skúšate vo vetách. Stále musíte vymysleť nejakú vetu. To je niekedy náročné, keď to tak nezapína, ale, ale dá sa to. A, a potom veľmi fajn sú hry. Hráme sa, opisujeme nejaké slova, hľadáme ich význam, ako by sme ich vysvetlili, keď ich neviete. Toto je to, čo vlastne aj chýba veľakrát, keď sa s niekým rozpráva človek po anglicky, tak nenapadne vás to slovičko. Nož ale vy ho viete opísať, lebo tú skúsenosť bestky máte a prosto viem ho opísať a už mi pomôže ten partner, s ktorým sa rozprávam. Takže to je veľmi fajn. Potom sú dobré aj konverzácie. Mhm. Môžete konverzovať Mhm. s partnerom na veľa, veľa tém. Vymýšľame si témy. Mhm. No a čo sa mi najviac páči, tak to je, volá sa to, že sentence pattern a Mhm. vlastne učíte sa, ako by sa čo dalo povedať. A je to veľmi fajn, pretože to pomáha naozaj tak obohatiť tú reč v angličtine. Viem sa krajšie vyjadriť, nemám nejaký zmetok v časoch. Je to fajn. Naozaj, no, čo sa mi páči. Takže mohla by som povedať, že všetko sa mi na tom kurze páči. Tak je Super. to, je to naozaj fajn. Výborne. Dobre, ono to takto občas znie, keď nahrám takúto spätnú väzbu, že sme sa dopredu dohodli, ale my sme sa naozaj Ale nedohodli. ne, to už OK. musí každý si nejakú overiť sám. Samozrejme, samozrejme. Ja si myslím, že každý vie navnímať tú emóciu toho, že naozaj skutočne ťa to baví a to ma veľmi, veľmi teší naozaj. Mhm. A OK, Lenka, tí, čo ma poznajú, tak oni si to nájdu, že ja to prosto hovorím všetkým kamarátom, že je to perfektné, takže super, to ma teší. je to super. To je perfektné. Dobre, tak pozriem ďalšiu otázku. Máme tu, že... OK. Nastali nejaké konkrétne zmeny v tvojom živote, odkedy už si istejšia tou angličtinou, vieš ju lepšie používať? Boli takéto nejaké momenty v tvojom živote? No, sú, aj boli a dúfam, že ešte aj budú ďalšie nejaké zlepšenia, lebo nechystám sa ešte skončiť s bestkou. Chcela by som ešte pokračovať. Mhm. No a tá zmena. Ja to skúsim zase tak opísať na takom príklade, lebo možno viacerí, ty Lenka asi nie, ale prosto viacerým, ktorí sa učia po anglicky alebo nejaký iný cudzí jazyk, tak ja som mala, keď som sa mala začať rozprávať s niekým v angličtine, tak sa mi rozbúchalo srdce. Všetky slova vyfúčali z hlavy a zase som povedala iba tie také základné frázy, možno čo som bola zvyknutá. Keď rozhovor skončil, dotyčný pán, pani, študent, študentka odišli, tak vtedy mi docvaklo, môže? Áno, Uh, kľudne. docvaklo slovo, ktoré, mala som to takto povedať a toto som mohla povedať, no ale už bolo neskoro. Už bolo Mhm. po konverzácii. Mhm. A toto sa mi podarilo s kurzami Best English úplne odbúrať. Viem sa vyjadriť, viem sa vynájsť v danej situácii pri tej komunikácii. Už to nie je iba o tom, že viem nahradiť si tie slova, aj keď mi možno nenapadnú. Prosto cítim sa istejšia v komunikácii v angličtine. Dokonca takúto komunikáciu aj vyhľadávam. Už sa Wow. nevyhýbam zahraničným študentom, že sklopím hlavu, keď idem okolo nich, ale pekne sa s nimi pozdravím, porozprávame sa, takže už dokonca vyhľadávam. Takže to sa zmenilo a z toho som veľmi rada. To je úžasné. Úplne mňa to tak teší a musím takéto interviu robievať častejšie, aby sa aj Áno, mne rob naplnil to. ten pohárik za dosť učinenia. OK, Tak. perfektné. Tak poďme na ďalšiu.
Mm, Ty si mi už vlastne zodpovedala aj ďalšiu otázku, ale nevadí, však môžeme ju potom trošičku inak. Mám tu takú otázku, že podarilo sa ti vďaka angličtine sa niekam posunúť? Po prípade zmenil sa ti celkovo vzťah k angličtine, odkedy k nám chodíš? Áno, začnem tu odpoveď od konca. Mhm. Vzťah v angličtine sa mi úplne prevrátil na ruby. Ja som vlastne učiteľka na Technickej univerzite. Odjak živa som si hovorila, a ja som technik, ja nie som jazykový typ, to preto mi nejde angličtina. A, a vyhýbala som sa v podstate, aby som nemusela používať angličtinu, hej. Snažila som sama sebe nahovoriť, že vedia ju ani nebudem potrebovať. No bohužiaľ, dnešný svet je taký, že prosto tú angličtinu potrebuješ. A, a, a toto sa vlastne zmenilo. Mám pozitívny vzťah k angličtine, páči sa mi. Sama si vyhľadávam videá, deti mi pomáhajú moje a ukazujú mi videá, ako sa čo povie a je to fajn. Baví ma to a naozaj objavujem aj také zákute tej angličtiny, to hlavne s deťmi. Mhm. No a kam som sa posunula? Uh, Zatiaľ je to tak, že ešte nemám nejaké hodiny alebo prednášky so zahraničnými študentami, Mhm. ale pripravujem sa na to. A chcela by som v podstate do roka už byť pripravená na to, aby som mohla mať s nimi nejaké prednášky. Takže k tomuto smerujem, to je môj nejaký cieľ a verím, že s Bestkou sa mi to aj podarí, no, že Jo, budúci normálne semester už husiu budem kožu. môcť. Keby sa ti to podarilo, to by bolo úžasné. To je, Ja sa to by ohlásim potom. to budem Áno, veľmi rada. To úplne neskutočne budem rada, keď sa nám potom odfotíš na tej svojej s prednáške. nimi. Pošleš nám selfiečku, že zvládla som to, spravila som svoju prvú prednášku v angličtine. To bude úžasné. Výborne. OK, Lenka, to sme dohodnutí. Deal. Jo, presne A, tak. a to urobím, keď sa mi to Výborne. podarí. A ja verím, že áno. Ja tiež tomu verím. Keď už teraz si vlastne sa rozbehla štvrtý kurz, tak tam naozaj musí byť velikánsky rozdiel v tej schopnosti sa vyjadrovať. OK, tak. Dobre, ďalšia otázočka. Aké sny alebo aké plány ešte máš v angličtine? Čo ťa tam ešte nejakým spôsobom v budúcnosti láka? My sme spomínali, že by si sama chcela urobiť vlastnú prednášku v angličtine, ale je tam ešte niečo iné? Kde by si chcela byť s tou angličtinou? Kde ešte cítiš, že sa ti otvoria dvere? Mhm. No, určite, keď sa naučíte nový jazyk, takže môžete začať. Ja som knihomol, ja veľa čítam. Mhm, Takže teším sa na to, že budem môcť čítať anglické knihy alebo knihy napísané v anglickom jazyku. mhm, A že už to nebudú iba tie, vieš, prispôsobené nejakému levelu, ale že prosto pôjdem do knihkupectva a nakúpim nejaké knihy v angličtine a na to sa teším, lebo ja som naozaj taký knihomol, že stále držím nejakú knihu v rukách mhm, a viem, že veľa kníh v angličtine, v origináli je ešte lepších ako tie preklady. No a to sa ti otvára vlastne celý svet, takže to je, na toto sa teším. Na toto sa teším. No a potom ešte mám taký jeden point, že ja mám ešte malé deti, relatívne malé deti, mhm, ale bohužiaľ ten svet je taký, že nie bohužiaľ, ja budem rada, ale možno mi odídu niekam do zahraničia a tak. No a ja počúvam niekedy tie staré mamy, že vedia, ani nerozumiem vnúčatám, lebo oni sa mi odsťahovali a tak. No takže ja sa chystám aj na takúto možnosť, že, že príde nejaký zať alebo nevesta mhm. zo zahraničia, no tak nech sa s ňou môžem porozprávať. To už tak aj joke, Vidíš, čo ale s tým prinesie jazykom, budúcnosť. Mm. tak, ale s tým jazykom sa ti prosto otvára veľa možností. Mhm. Výborne. Dobre. Dobre, tak ešte tu mám jednu, respektíve mňa ešte napadli dve otázky. Mala si nejaký strach predtým, ako si sa zapísala na kurz? Mhm.
No celkovo ja som už hovorila, že vždy pri rozprávaní v angličtine to srdce začalo búchať a teda nejaký ten strach tam bol. Mhm. Ale musím povedať, že veľmi rýchlo ten strach opadol. Hneď ako som začala vlastne s tým kurzom, tak zistila som, že OK, sú tam starší, mladší ľudia ako ja v tom kurze. Niektorí boli lepší, niektorí možno na mojej úrovni v angličtine, ale boli sme dobrá parta. Hneď sme sa nejakým spôsobom rýchle skamarátili, pretože vždy sa musíš rýchle skamarátiť, pretože ty s tými ľuďmi sa stretávaš trikrát do týždňa, 3 hodiny a Mhm. rozprávaš sa s nimi v angličtine, veľa komunikujete, takže zrazu zistíš, že wow, veď mne tí ľudia aj chýbajú, to sú moji noví kamoši. Takže takto to funguje. Aj to je jeden z benefitov bestky, nájdeš si nových kamošov. Áno, to Je nám to tak. zvyknú ľudia hovoriť. Výborne, super. A mala si nejaký strach sa celkovo ako keby na ten kurz zapísať? Či to nie, Mm, to bola pre teba taká jasná voľba? Nie, už som bola rozhodnutá, že prosto chcem niečo urobiť s angličtinou, Mhm. takže tam som sa nebála. Pomohla mi tá 0. hodina. Mhm. Tá Ukážková. bola Mhm. super. Áno. Hneď na 0. hodine som sa naučila nové slova o nejaké body part Mhm. a prosto nie, tam už som sa nebála. Tešila som sa, že ako to bude prebiehať. Trošku tá nervozita tam bola, ale strach nie. To je výborné. Super. Tak mám na teba poslednú otázku. Čo by si odporúčila študentom, ktorí ešte váhajú, po prípade nie sú rozhodnutí? A možno ešte aj neboli na tej ukážkovej hodine. Mhm. Tak ak ste neboli na ukážkovej hodine, tak neváhajte. Naozaj choďte, vyskúšajte si ukážkovú hodinu. Je to zadarmo, nič vás to nestojí, iba ten čas, ktorý tomu venujete. Mhm. A verte mi, pre mňa to bola najlepšia investícia. Moje najlepšie rozhodnutie, ktoré som mohla urobiť vo vzťahu k angličtine. Som rada, že som našla bestku a zo srdca úprimne ju chcem všetkým odporučiť, aby sa prihlásili. Ak ste v takej pozícii, ako som bola ja, že sa vám rozbúcha srdce, keď sa máte s niekým začať rozprávať v cudzom jazyku, v angličtine, ale nemáte ten čas sa učiť sami alebo chodiť do nejakej školy, prihlásiť sa na nejaký kurz a chodiť tam hodzaj vedľa do ulice. Toto je pre vás dobrá voľba. Je to online, je to intenzívne a naozaj veľmi rýchlo, už po jednom kurze, čo po jednom kurze? Už po 2, po 3 hodinách som mala pocit, že wow, koľko veľa toho už zase viem v angličtine. Takže neváhajte, fakt prihláste sa. Perfekt. Ďakujem ti veľmi pekne za tvoju takú spätnú väzbu. No a ja verím, že sa ti ďalej bude na kurzoch dariť a sme v kontakte. Keď budeš mať nejaké pekné momenty, ja budem rada, keď sa ozveš a zase spolu niečo nahráme. Áno, ďakujem Lenka za tento rozhovor. Bolo mi potešením dať túto spätnú väzbu. Všetko, čo som hovorila, bolo zo srdca, tak dúfam, že mi to ľudia aj uveria, že je to tak, lebo, To už lebo necháme naozaj na to, nich. áno, naozaj to môžem odporučiť. No a sme dohodnuté, keď sa mi podarí moja prvá prednáška so zahraničnými študentami, tak ich poprosím, aby sme si spravili fotku a pošlem do Best English. Perfektné. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne a želám Ja pekný zvyšok ďakujem. večera. Aj tebe, Lenka. Ahoj, Ahoj, čau, čau. čau.